úplne iný politický názor. On má žiť svoj slobodný život a robiť si, čo chce. Ale to, že na tomto mieste nebol nikto iný, široko ďaleko, prázdne ulice, len on a poslankyňa Progresívneho Slovenska, vypovedá same za sebe. A vy si z toho urobte záver, aký vy chcete, ja si z toho robím svoj záver a ľudia, ktorým to možno ukážete, ak to nebudete úplne tajť vo svojej televízii, si tiež robia. My už sme to hrali totižto na našej televízii JOJ24. Myslím, že diskutujeme, to ste hovorili, to ste apelovali, že je dôležité. Vykladete otázky a my odpovedáme. No, vidíte. Nie sme ešte ale keď chcete, prídeme s novinármi na diskusiu. Ja na to som pripravený. Môžem sa opýtať, inšpirovalo to aj viacero ďalších ľudí, ktorí takýmto spôsobom vyjadrujú svoj nesúhlas s vládou. Aj oni sú zneužívaní Progresívnym Slovenskom? Je super, že ich to k tomu inšpirovalo. To je super. Perfektné. Ale zatiaľ, čo som ja na mojom webe, čo vyskočí, tak sú to samozrejme predstavitelia politických strán väčšinou. Ale teší ma, že to aj ľudí inšpiruje k tomu a že hovoria svoj názor, lebo to je garantom toho, že je to demokracia. Čiže to je super. Ja len poviem svoj názor, tak ako oni majú svoj názor, a ja svoj názor hovorím, lebo to je to, čo sa my snažíme. Keď je Progresívne Slovensko, tak sa cudzie názory zakazujú. Majú sa zatvárať médiá, majú sa vypínať médiá, majú sa cudzie názory zakazovať. Všimnite si ten obrovský rozdiel medzi prístupom Smeru a Progresívneho Slovenska. Šíria sa rôzne iniciatívy, pripravujú sa na 17. november, robia všelijaké demonštrácie, snažia sa ukradnúť ten november sebe. Ale pravda je taká, že nejakým v tom bránime, niekoho zatýkame, niekoho sa snažíme vypnúť, nejaké médiá sa snažíme vypnúť. Oni vypínali médiá, preto ľudia nie sú hlúpi, ľudia si pamätajú, že oni boli tí, ktorí im obmedzovali slobodu, ktorým vypínali médiá, ktorí ich nutili do nejakých povinných akcií, ako je povinné očkovanie. A práve preto im neuveria, pretože už ich zažili. Ich snaha hrať sa na biely papier proste nevíde a môžu robiť 1000 marketingových vrtieť psom, 1000, môžu začať hádzať tie topánky cez tie drôty. To je presne ten prípad, viete? Tu ako to odštartá pani poslankyňa, teraz môžu hodiť tie topánky cez ten drôt. To všetko môžu spraviť, lebo vďaka Bohu, aj vďaka Smeru, žijú v slobodnej krajine.